Nasledujúci program vysielame vo vysokom rozlíšení. Pereša, chodí jak neša, prešuje víno premileného mládenca. Prešuje víno premileného mládenca. Milý Janíčko, tu máš vínečko. Malé Karpaty. Pohorie dlhé vyše 100 kilometrov začína práve tu, pri hrade Devín, našej najstaršej vinohradníckej lokalite. Juhovýchodné svahy kúpajúce sa v slnečných lúčoch už po stáročia ponúkajú obživu malokarpatským vinohradníkom. Račianska Frankovka, Limbašský Silván, Modranské dievčie hrozno či Orešanské červené sa stali legendami. Uhorskí panovníci si veľmi dobre uvedomovali význam tohto územia a preto ho zahŕňali pozornosťou a výhodami. Malokarpatskí vinohradníci sa im za to odvďačili najlepším vínom v Uhorsku. Združenie Malokarpatská vinná cesta vznikla v polovici 90. rokov na základe poznania z okolitých krajín, najmä z Rakúska, kde sme videli, že proste tá vína turistika funguje a vlastne, že ľudia chcú spoznávať, chcú vedieť, ako to vypadá v tej krajine, ako sa tam vyrábajú vína. A nie je to len o víne, ale je to o spoznávaní krajiny, spoznávaní kultúry, gastronómie a je to od Devína až po Smolenice na južných svahoch Malých Karpát, kde združujeme jednak fyzické, ale aj právnické osoby, ktoré sa zaoberajú vinohradníctvom, vinárstvom, ale poskytujú aj služby v gastronomii, poskytujú služby v turizme, patria tam aj múzea, patria tam aj hrady, čiže taký komplexný súbor služieb, ktoré dokážeme tomu turistovi poskytnúť a ktoré by mali prezentovať Malokarpatský región. Na začiatku deň otvorených pivníc sme začali robiť so 17 pivnicami a dnes po 13 rokoch je 149 pivnic otvorených. Začínali sme 20 členovia a dnes máme cez 300 členov. Vieme, že sem chodia ľudia jednak z Poľska, z Maďarska, z Rakúska, ale je to aj veľa ľudí z Čiech. Takže cudzinci sú prekvapení tým, že na Slovensku sa dorába víno a nie je len dorába víno, ale že víno je aj dobré. Ale my vieme a máme obrovskú tradíciu v pestovaní hrozna, ktoré sa tu pestuje cez 2000 rokov. A vieme, že z Malých Karpát víno bolo vždy vyhľadávané víno, či už na cisárskom dvore v Rakúsku alebo v Nemecku. A tie vína majú svoje opodstatnenie a majú miesto v európskom trhu vína. Prvé písomné zmienky o našom najstaršom hradisku z obdobia Veľkej Moravy pochádzajú z roku 864, kde sa spomína ako Dovina. Kelti tu síce pestovali vinič už dávno pred Rimanmi, ale boli to práve Rimania, ktorí tu zaviedli cieľavedomú kultúru pestovania viniča. V stredoveku patrilo devínske víno k najuznávanejším. V 17. storočí kráľ Leopold udelil právo dodávať toto víno aj na panovnícke stoly. Novodobú slávu však Devínu priniesol povestný devínsky rýbezlák. Po prvej svetovej vojne, keď sa hranice uzavreli, keď sa Slovensko alebo Bratislava stala súčasťou Slovenska a Viedeň už nebola našim hlavným mestom, odrazu tak povedať zo dňa na deň stratili odbyt pre to množstvo rybezí, ktoré tu pestovali. Pán Alojz Zonták začal vyrábať rybezlové víno vo veľkom a ponúknuť ho ako produkt vlastne po celom Slovensku. Údajne bol veľmi úspešný s tým v zahraničí a tak vlastne sa rozšírila znalosť alebo povedomie toho devinského rybezláku. Za svoje produkty dostal len zlatú medailu na nejakej vinárskej výstave v Paríži a v tom čase pred tou druhou svetovou vojnou
naozaj ten biznis rozbehol veľmi úspešne. Od roku 1964 je devínska Kobyla pre svoju neobyčajnú biodiverzitu chránenou prírodnou rezerváciou. Devínsky teroár je naozaj jedinečný, je to niečo, čo tu široko ďaleko nie je. Na Slovensku to môžeme porovnávať s Tokajom a o tom málo kto vie. Údajne sa tu pestoval vinič a vyrábalo víno ako nápoj v 2. storočí pred Kristom, teda 300 rokov predtým, ako Rimania v týchto končinách vysádzali vinič. Práve vďaka tomu vynikajúcemu podložiu devínskej Kobyly a tej ideálnej orientácii na juhozápad, kde sa výnimočne dobre darí viniču, ale takisto rybeziam. A takisto vďaka tej lokalite alebo polohe devínskej Kobyly, kde prakticky stále fúkajú vetry, tak vďaka tomu ten vinič vlastne nechytá choroby, čo je tá najväčšia priaga alebo problém, ktorým vlastne sa potýkajú vinohradníci. Ľudia, keď už okoštujú rybezák, tak vlastne nie je veľmi problém ich presviečať, ale pokiaľ ste aj nekoštovali rybezák, tak to určite urobte. Keď vás nepresvedčí tá chuť, tak nech vás presvedčí aspoň to, že devínsky rybezák, alebo respektíve rybezle, najmä čierne rybezle, sú mimoriadne zdravé. Obsahujú 4 až 5 krát viac antioxidantov ako čučoriedky, ktoré sú práve týmto známe. A víno, alebo sirup, alebo likér z čiernych rybezlí, ktorý pijete celý rok v malých dávkach, je skutočne medicína. A za ďalšou medicínou ideme do prvého slobodného kráľovského mesta na malokarpatskej vínnej ceste, do Bratislavy. Výsadami slobodného kráľovského mesta sa hrdila od roku 1291. Keď turecké vojská v roku 1536 dobili Budín, Bratislava sa stala hlavným mestom Uhorska a do roku 1830 aj korunovačným mestom. V dome svätého Martina a vo františkánskom kostole bolo korunovaných dovedna 11 uhorských kráľov a 8 kráľovien. Najstaršie údaje o prešporskej vinohradníckej komunite sú z roku 1435, kedy bolo v meste 474 vinohradníckych rodín a vyše 2000 viníc. Vinice sa ťahali od Devína cez Hradný vrch, Kolibu, Raču, Vajnory až do Svetojurského Chotára. V 16. storočí mesto zriaďuje mestský výčap vína pod bránou Starej radnice, v pivnici u františkánov. Najväčší rozvoj vinohradníctva však nastal za čias Márie Terézie, ktorá okrem iného zaviedla aj štátne zásobovanie armády vínom. Odvďačila sa jej za to práve račianska Frankovka, ktorá jej údajne prinavrátila zdravie. Frankovka modrá ako taká sa tu pestuje už od 17. storočia a samotná história hovorí o tom, že bola to práve Mária Terézia, ktorá v roku 1767 dala Račanom donačnú listinu kedy najvýznačnejšie cisárske príležitosti si brala Frankovku modrú. Mária Terézia bola veľmi pekná žena a mala mnoho detí. A my, Račania, sa domnievame, že je to zásluhou aj našej račanskej Frankovky, teda že pôsobí aj na mužskú potenciu. Veru, cisárovná porodila 5 synov a 11 dcér, takže o pozitívnych účinkoch račianskej Frankovky niet pochýb. Ešte v 19. storočí to bolo víno receptúrne, predpisované pri žalúdočných a tráviacich ťažkostiach, teda dá sa povedať medicinálne, pomáhalo pri srdcovo-cievnych ochoreniach a tak ďalej. Úspechy račianskej Frankovky pokračovali aj za čias bývalého Československa, kedy nás úspešne reprezentovala vo vtedajšej západnej Európe. Na 58. rok radi spomíname. Vtedy ako mladý agronóm som mal na starosti nielen vinice, ale takisto aj pivnice. A v tejto pivnici vtedy v tom čase sa začali v úvodzovkách dávať do popredia tzv. nové technológie, to výroba
červeného vína teplou cestou. My takto sme vyrobili Frankovku modrú a táto Frankovka modrá išla na medzinárodnú výstavu do Rakúska, do Langerloisu, kde sme za túto Frankovku získali striebornú medailu, ale pritom zlatá vôbec nebola udelená a nám chýbali 2/100 bodu do zlatej. Bratislavu začias Uhorska nepreslávila len liečivá Frankovka, ale aj meno Paluďaj, ktoré rezonovalo dokonca aj na legendárnom Titaniku. V Rakúsko-Uhorsku vtedy to bol najväčší vinohradník a vinár, ktorý vtedy v tom čase dodával vína. Či to bolo do New Yorku, či Buenos Aires, alebo to bolo do Mexika. Všade na vojenské regaty lode a sú historické dokumenty, kde toto víno Jakuba Paluďaja bolo aj na Titaniku. Jakub Paluďaj dal postaviť palác pre svoju firmu hneď za hranicou mesta. Boli tam totiž nižšie dane a navyše železničná stanica. Pod budovou vybudoval nádherné klembové pivnice, z ktorých viedol na železničnú stanicu jeden svetový unikát. On s takouto myšlienkou došiel, že z pivnic vtedajších paluďajovských vybudoval vínovod. Áno, a tento vínovod išiel popod cestu až na hlavnú stanicu, kde mohol s týmto vínom plniť cisterny. Tak dá sa povedať, že bol to prvý vínovod, pokiaľ my vieme, na svete. Pán Krampl, dušou a srdcom roduverný Račan, dokonca spracoval celú históriu pestovania a výroby račianskej Frankovky vo svojej diplomovej práci. A jeho celoživotné krédo je naozaj veľavravné. Nedá sa vypiť všetko víno, nedajú sa pomilovať všetky ženy, ale treba sa o to usilovať. O tom, že Rača bola založená vinohradníckymi rodinami, svedčí aj fakt, že domy stavali v tesnej blízkosti vinohradov. Obec dostala svoje meno v 14. storočí podľa jedného zo zemepánov Raču, ako Villa de Reče. Hovorí sa u nás v Rači, že víno je mlieko starcu, no a v tých časoch ešte niekedy po tej vojne, tak naozaj vtedy sa jedol chleba a zapíjal sa vínom. A bolo veľmi krásna tradícia, že napríklad bol hasičský zbor u nás, alebo teda hasiči. A každé vínobranie alebo každú obráčku chodili po gazdovcoch a pýtali od nich alebo brali od nich mušt. Jak sa lisovalo od preša, zebrali takú nalievku proste. Menší gázda dal jednu, niektorí dali 3. No a im to potom vykvasilo a robili za to hasičské zábavy a podobné veci. Ale čo bolo na tom krásne, že keď ten gazda umrel potom, tak mu robili trogarov. Čiže ho niesli v rovnošate hasičskej, pekne oblečený. Takú poctu mu zdali, že ho pekne odprevadili na tú poslednú cestu a ho niesli vlastne na tých márach až do hrobu a spustili ho do hrobu. Takže to bolo také akože veľmi pekné, čo sa teda mne páči. Popri histórii je pánovi Matúšovi veľmi blízka aj ducharina. Cítime si aj tých predkov tak, že keď sme prešovali, tak nám niečo pretieklo, nejaký mušt, takže sme zaplnili kľudne takú odpadovú jamu s muštom. No ale keďže sme blízko cintorínu, tak tá andielská daň, myslím si, že išla na tú úrodnú pôdu, že sa tam dostalo niečo aj tým našim predkom, aby dávali trošku na nás pozor zhora. Čo sa týka toho začiatku môjho takého vinárstva, tak sme chodili do tej dedovej pivnici často, ale raz, keď som tam bol, tak niečo do mňa vošlo a úplne vážne so mnou seklo a povedalo som si, že budem pokračovateľom toho rodu. Asi to bol dedov vinársky duch. Takú krásnu príhodu máme z Talianska, kde sme boli na také akcii, sa to volalo, že Chute Európy, kde jednak z produktov potravinárskych bodovala račianska strúdla, ktorá je z Frankovky modrej, z Hrozna urobená. No a druhá vec bola veľmi krásna pre mňa, to bolo možno také najväčšie významenanie, keď došiel za mnou ochutnať vína jeden Talian, majiteľ reštaurácie, ktorá má 80-ročnú tradíciu.
a zobral od nás všetky vína po ochutnávke a ešte sme ich tam museli aj doviezť nejaké. Hneď za račianským chotárom sa nachádza chotár Vajnorský. Samotný erb obce, ako aj názov, hovorí jednoznačne o vinohradníckej minulosti. Veď názov Vajnory je v skutočnosti poslovenčený nemecký názov Weinern. Názov začal používať v roku 1307 rakúsky cisterciánsky kláštor, ktorý túto obec vtedy vlastnil. Vo Vajnoroch sa zastavíme u pána Valentu, ktorý má medzi vinármi vraj jednoznačný primát. Vraj som najväčší vinár na Slovensku. 2 metre výšky, 146 kg živej váhy, plus za celý život vyrobených pár desiatok miliónov litrov vína. Tento rok začínam 46. sezónu. Prakticky prvé víno som dostal ochutnať v 6 rokoch. Zamiloval som sa hneď, ak si dobre pamätám, pri prvých duškoch, ktoré som dostával k obedu, nedeľnému obedu. Začal som ho v 8 rokoch sám vyrábať. Momentálne patrí medzi veľkých degustátorov vín. Zúčastňujem sa ročne priemerne 20 degustačných komisí odborných. Inak víno prakticky nepijem, len ochutnávam. My to samozrejme pánovi Valentovi radi veríme, veď v malých množstvách je to naozaj medicína. Navyše pán Valenta udržuje aj tradíciu už spomínanej devínskej medicíny. Jeho rýbezlák slávi úspechy po celom svete. Mal skvelý ohlas na Novom Zélande, v Austrálii i v Kalifornii, v Napavoli. Dostal som veľa ocenení, ale najviac, čo si vážim, tak sa mi to podarilo v roku 2006, kedy som dostal na medzinárodnej, dá sa povedať, svetovej výstave v chorvátskom Zagrebe titul šampióna celej výstavy za vínko Cabernet Sauvignon ročník 2002 suché. Určite aj vďaka mnohým medailovým úspechom slovenských vinárov v zahraničí sa dostalo v Bratislave prednedávnom veľkej pocty. Prvý raz vo svojej 20-ročnej histórii sa jedna z najvýznamnejších svetových súťaží vín, Concours Mondial de Bruxelles, uskutočnila v strednej Európe, a to práve v Bratislave. Do súťaže bol prihlásený rekordný počet 8200 vzoriek vín z 50 krajín. Medzi nimi aj vyše 300 vzoriek zo Slovenska. Prvý raz je naša súťaž usporiadaná v strednej Európe. Tu na Slovensku sme našli výborné podmienky a zázemie. Myslím si, že je to pre porodcov z celého sveta aj jedinečná príležitosť bližšie sa zoznámiť so slovenskými vínami. Ja som sa takisto veľa naučil za týchto pár týždňov, čo som tu. Objavil som vynikajúce vína z Tokajskej, ale aj Malokarpatskej oblasti, napríklad z Modry. Rozhodne ich každému odporúčim ochutnať, lebo sú naozaj zaujímavé. A že sa slovenské vína medzinárodnej porote naozaj páčili, dokazuje až 60 medailí získaných v rôznych kategóriách. Súčasťou medzinárodnej žíry bolo aj vyše 20 domácich skúsených porodcov. Slovensko a slovenské vína sa zviditeľnili naozaj dôstojným spôsobom. Slovensko je v mnohých aspektoch ukrytý drahokam. Je tu stále čo objavovať. Nádherná krajina a taktiež vína, ktoré by sa mal prísť ochutnať každý, pretože za posledné roky dramaticky vzrástli do kvality. Tu začala sláva nášho vína. Tu pili pred stáročiami víno Kelti, Rimania,
Slovania, Staromaďari a od 13. storočia aj Nemci. Od 15. storočia bratislavské víno pila celá stredná Európa. Biele a neskôr i červené. Račianska Frankovka je legenda. Vajnory, to je trošku iná história. Sú položené južnejšie od Bratislavy, ale ich vinohradnícky chotár rozprestiera náruč od Račianského smerom do Svätého Jura. Ten chotár má takmer 300 hektárov viníc, na 70% biele odrody a ostatok červené. A ešte je tu čosi. Obnovená sláva samotoku. Samotok Mateja Béla, ktorý bol slávnym vínom Malých Karpát prakticky od 16. storočia. Je to prírodne sladké víno, ktoré sa vyrábalo z odrody viridula. Dnes sa vo Vajnoroch robí trošku iným spôsobom, ale domnievam sa, že chutí rovnako ako pred 300 alebo 400 rokmi. ...25. júna 1741 bola v Bratislave korunovaná Mária Terézia. Slávnu históriu korunovačného mesta si Bratislava každoročne pripomína korunovačnými slávnosťami. Víno neodmysliteľne patrilo k týmto slávnostiam. Vždy sa ním plnili bratislavské fontány. A keďže sa Račianska Frankovka stala obľúbeným nápojom Márie Terézie, súčasťou týchto osláv je aj Festival Frankovky Modrej. Každý rok si pripomíname jedného z korunovaných panovníkov, ktorý hneď po skončení obradu zavíta medzi vinárov, aby ochutnal víno z minuloročnej úrody a dal tak požehnanie k jeho podávaniu. Tradícia ochutnávky nového vína pochádza ešte zo 14. storočia, z obdobia richtárovania rodu Jakubovcov, za ktorých v Bratislave rozkvitalo remeselníctvo aj vinohradníctvo. Za čas richtára Jakuba bola taká tradícia, že richtár Jakub musel vždycky bratislavským vinárom odobriť, či už je to víno vhodné, červené na podávanie, tak sa vždycky slávnostne narazil súd. Richtár Jakub ho odobril, že teda áno, je to vhodné a od tej doby táto tradícia funguje. Preto aj kráľ ochutnával. A po kráľovi môžu začať Frankovku ochutnávať aj poddaní. Slávny slovenský polyhistor Matej Bell v roku 1720 o nej napísal: Toto víno patrí medzi najlahodnejšie lahôdky a pije sa s nádejou na uzdravenie. Bratislava je mesto s bohatou vinohradníckou históriou. Pútnik, ktorý v minulosti prechádzal po malokarpatskej vínej ceste cez Prešporok, ochutnal ovocný samotok, v letných mesiacoch mu naliali svieži špricer, na jeseň nádherne kvietkovo voňavý burčiak a v zime mu ponúkli domáci rýbezlák. Napriek tomu, že mnohé starobilé vinice museli v časoch hektických premien Bratislavy ustúpiť rozvoju mesta, Bratislava a jej niektoré časti si dodnes zachovali vinice s bohatou odrodovou skladbou. Z najpestovanejších odrod v Bratislave boli známe Riesling Vlašský, Riesling Rínsky, Frankovka Modrá, Silvánske Zelené, Svetovavrinecké, Bratislavské Biele a Kozie Cecky. Bolo to hrozno, ktoré malo podlhovastý tvar, malo pevnú šupku, ktorá sa ale veľmi ľahko vylúpla a malo takisto vysoký podiel dužiny, ktorá bola svojím spôsobom šťavnatá a chutná ako stolové hrozno. Mnohí starí vinohradníci z nej však takisto robili mladé víno, ktoré sa spotrebovalo do konca roka. Riesling Vlašský patrí medzi stálice bratislavského vinohradníckeho rajónu. Štrkopieskové pôdy, výraznejšia korenistá žula dodávajú tomuto vínu výrazný charakter arómy, ktorá je veľmi dôležitá z hľadiska gastronómie. Je to víno, ktoré pochádza z honu Krivé nad Krasňanmi, o ktorý sa starajú vinohradníci z Rače. Riesling Vlašský tu dosahuje vynikajúce kvality vďaka dostatočnému počtu slnečných dní, ale hlavne chladnej jeseni, kedy sa hrozne zachováva kyselinka, dôležitá pre budúce víno. Dunajské ryby a halásle, rôzne pečené úpravy jesetera alebo sumca si žiadajú korenistý pohár vlašáku.
Správne vychladený pri teplote 12 až 14 stupňov Celzia predstaví svoje jedinečné vlastnosti chute a vône. Na degustáciu používame degustačný kalich objemu 350 až 400 ml v tvare mierne otvoreného kalicha. Svetlý farebný tón, ktorý pripomína zmes zlatožltých až jemne zelenkastých slamových tónov, výrazná korenistá aromatika s podtónom zeleného letného jablčka. Charakteristická pikantná, svieža ovocná chuť strednej minerality s výrazným dozvukom šťavnatých ovocných kyseliniek a ľahkej horkej mandle. Raz som pozval svojich priateľov do bývalej prevádzky bratislavských vinárskych závodov na pohár mladého vlašáku. Vonku už bolo sichravo a preto sme vliezli do pivnice. Vzduch bol ťažký po korenistej vôni a sudy sa prehýbali pod bohatstvom úrody. Keď v tom, kto si z nás nahlas zaklopal na čelo dubového suda. Pivničný majster prerušil rozhovor a dotyčného upozornil. Na drevené sudy sa neklope, čo ta potom, čo v nom zreje. Priatelia, nazdar dobrému vínu. Okolo Preša chodí Agneša, prešuje víno premileného mládenca. Prešuje víno premileného mládenca. Milý Janíčko,